Kresťania rástli a aby neostali na tých istých miestach. A máš byť služobníkom, stať v službe, byť pevný, nemôžu ťa hriechy opantávať stále. Aleluja. Boh chce, aby si rastol, aby hriechy odchádzali z tvojho života, aby si bol čo najviac použiteľný pre Pána. Každý deň máš jesť mannu. Každý deň máš jesť Krista. Počas na Ježišovi Kristovi a tvoja prirodzenosť, tvoj charakter sa mení v každodennom spoločenstve s Pánom. Pretože toto spoločenstvo nás premienia a Boh ťa vytvára. Halelúja. Boh z teba vytvára to, aby si bol služobník, aby si bol materiálom vhodným pre Nový Jeruzalém. Čo je svetostánok? Čo predstavuje svetostánok? Halelúja. Je to cirkev, je to Boží dom. A chceš byť služobníkom, a chceš mať účasť na Kristovi, ja ti poviem jednu vec. Musíš chodiť do cirkvi. Kresťan má účasť na Baránkovi. Prijal si Ježiša. Každý deň sa modlíš. Čítaš si Božie slovo. A chodíš do cirkvi. My vyjadrujeme Krista. Halelúja, tam, kde žijeme, ale aj skrze cirkev. Halelúja. Tvoj kresťanský život nemá byť suchý len. My máme, bratia a sestry, ísť od slavy do slavy a poznávať Krista a jeho prítomnosť viac a viac. Chceš viac Boha? Musíš odpúšťať. Musíš milovať. A aj keď ti ublížili, musíš odpustiť. Pretože Boh vie, Boh vidí tvoje srdce. Halelúja. Vidí každú tvoju myšlienku. Môžeme prísť len tak pred Pánom? Nie. Najprv je kríž. Stále sa s tým stretávaš. Musíš odpustiť. Musíš vyznať svoje hriechy. Musíš sa očistiť. Aký si? A keď vidíš špinu, urob pokánie. Čin pokánie, obrať sa z týchto vecí, aby si mohol ísť ďalej. Vyznáš, Boh odpustí a príde pokoj. Prídeš do svojej komórky a povieš, Pane, trpel si na kríži. Tvoja krv tiekla. Ty si sa dal za mňa. Halelúja. On sa dal celý za nás. Obetoval sa celý za nás, za teba a za mňa. Halelúja. A na základe toho mu ďakujeme. Uctievame ho. Halelúja. Nasleduješ Krista. Z neho čerpeš. A on ťa postupným rastom vedie. Budeš sa modliť? Budeš čítať Božie slovo? Postupíš ďalej. Halelúja. Budeš verný v cirkvi? Budeš mať správny pohľad do cirkvi? Halelúja. Halelúja. Urobme vyznanie. Ježiš, ďakujem ti, že aj ja som kňazom a ja ti slúžim. Ďakujem ti, že som mohol mať účasť na Baránkovi. Ďakujem ti za mannu, že môžem ísť ďalej, že môžem mať s tebou spoločenstvo a že môžeš ma premienať, aby zo mňa bola krásna perla, aby môj charakter si menil. Ďakujem ti za cirkev, za svetostánok. Ďakujem ti za bratov, za sestry. A ďakujem ti za tvoju obeť. Prinášam obete, pretože ty si doniesol dokonalú obeť. Ďakujem ti, že som kňazom a že ty prebývaš vo mne. Som tvoj služobník. Budem ti slúžiť. Amen. Hospodin hovoril Mojžišovi, Áronovi a riekol, synovia Izraelovi budú táboriť každý pri svojom prapore pod odznakmi domu svojich otcov. Mena jeden Izrael, jedna cirkev. Ale v tom Izraeli sú kmene. A každý mal byť na svojom pozemku. A teraz jednu vec ti poviem. Je jedna cirkev. Halelúja. Ale je veľa miestnych zborov. Ak si z kmeňa Kežmarku, ak si z kmeňa Kežmarku, prečo chceš ísť do iného kmeňa? Ty si v tomto kmeni a máš kmeniť, máš slúžiť v tomto kmeni. Máš budovať tento zbor.
máš chodiť, haleluja, a slúžiť pre... Ak ty chceš byť v poriadku a chodiť v poriadku, máš sa aj podriadovať. Bez podriadenosti nemôžeš chodiť, haleluja, v poriadku, pretože Boh je Bohom poriadku. Kde si sa narodil, nasleduj Pána, choď po jeho cestách a budeš rásť v tom kmeni, kde ťa Pán povolal.